No, ak je to z opačnej strany, tak možná, že je gól. Teraz išlo von od brány. Neviem, ja čo som pozeral, tak akurát v Srbsku. Tu v Bystrici som nikde nevidel, že bude. Prvý sa všetci tak volajú, ale dvera je taký. A on sa volal Vučkovič. On je Vučkovič? Hej. Nie, nie, nie. Prihrávate ešte tým hostom. A tam tretia prihrávka 16, že hostom prihrali ste. Poďme, chalani, poďme! Padlo tempo. Druhý polčas bol vo vysokom tempe. Pozdrav!
to do prestoru do piče. Taká nevinná strela, aký problém. Dvojka hrála z kopera. Liga náklady na dopravu je to skoro to isté. Hej. Tak tu sú aj nejaké problémy. Problémy s tribúnou, s hryskom a také, hej. Na tretiu ligu by si museli mať tribúnu. Na Kremnička koľko hralo bez tribúny? Tretiu ligu. Tedy sa ešte výnimky dávali, teraz to veľmi, veľmi vážne berú všetko. Teraz napríklad aj, ne, aj Liptovský Hradec do druhej ligy mal postúpiť a keď mi prišli, povedali podmienky, no tak to neskúšali. Ale dačo aj začali robiť, lebo aj s tribúnou dačo spravili, trošku to tam upravili, zväčšili. Dobre, sa na to vykašľali. No? Najlepšie bolo na tomto, že už keď sa skončila súťaž, tak ani jedno mužstvo, čo bolo vonom, čo bolo prvé v tretej lige, nesplňalo podmienky. A dokonca Barmož ešte v Interi vybudovali nový štadión, ani ten nesplňal podmienky pre druhú ligu. Tak bravne niekto, ako to vybudovali, keď na to nezvoné. To nesplňal podmienky. Bolo prekombinované. Bolo prekombinované, tak.
Ja,
Prozvučeta prva minuta, druga strina na Ljubovski. Iri što upuštaja Tifo. Sedimna, jedan Sirović na jeho mjestu, s devijatkog Gejza Parka. A, Bogovićevi, kje biste mali na šetke strani rodnak iz Mečenca, koja ne pomeva ni pol kola. Ale ste jedni ti obi straja. Pazanje. Пошли его в мимо лавочку. Pošmikol na žrač krptom odzadu, a ono dalje jedno. Dokud.
Ja som do piči hore Heronis, ale ja zahámbim. 6. minúte dostáva dotyka číslo 15, Čaba Juhá. Dobro vrijeme. Nervozni razočaranje, mislim da je ovo.
čekaju. Tira što devo. Je pravda, že mu bijeli prije rautera. Se po druhé minutě dostává domácí hráč číslo 11, Goran Lučkovi po tuketu. Goran! Uši, kuráš! Hrajme! Zoro, Zoro, Zoro! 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 Poďme, chalani, poďme! 20 minút! Dobre, von! To je ona! Oh!
Pustil tam taký trojmetrový obcel, ale nemal, nemal pomedzeného, ale tak si mohol držať stranu len. Pozri, tá bubu, aký je stav.
Ale Popov, čuji zvolně, Bajar, nebo se v tom rally. Čili on to stadion nemůže vidět, či bylo. On ale by nebyla jedině ten pomocník tomu vidět nože. Let's go.
Ten čo bol bližšie lopte, tak učeká od nej a ten čo bol ďalejšie úplne. Ten je rýchlejší, ten menší. Koľká minúta bola? No dobre, poviete mi potom. Ja, mne to bude trvať nejaký 15 minút, kým to zbalím a budem tam naľavo, hlavný. Nie, 59. Dobre, hej, tam budú naľavo. V hlavnej kabine naľavo, to okno. Dobre. Zachystajte to, hej, čiže 59. minúta. Dobre. Ja mám poznačenú. Dobre, dobre, dobre. U mňa to bude aj 61. Viac točím. Tak ste začali.